ulici Andreja Mišuta v Prievidzi. Sme štvortriedna materská škola, v ktorej sa nachádza trieda medvedíkov, sovičiek, lienok a včiel. Nech sa páči, vstúpte. Jednou z najväčších priorít našej materskej školy je sauna, ktorou disponujeme ako jediná materská škola v meste Prievidza. Starostlivosť o zdravie a výchova detí k zdravému spôsobu života už v rannom veku vytvára dôležité základy pre ich uplatňovanie v celom budúcom živote. Preto sme neváhali a naše zameranie materskej školy sme rozpracovali v školskom vzdelávacom programe Savna pohyb zdravá strava, poznaniu a k tvorivým hrám nám silu dáva, s ktorým súviselo a súvisí veľké množstvo aktivít a úspešných projektov. Jednou z aktivít je napríklad aj environmentálna výchova. Hovoriť však dnes o aktivitách a projektoch materskej školy by bolo pomerne dlhé. Aj napriek tomu, že z roka na rok ich výpočet stúpa, v našej materskej škole kladieme dôraz predovšetkým na ich kvalitu a nie kvantitu. Každé dieťa je tvor osobitý a jedinečný. Každé dieťa sa inak a z iného teší, na iné sa smeje a pre iné smúti. Na základe skúseností môžeme povedať, že hra v predprimárnom vzdelávaní zastáva významné miesto pri formovaní osobnosti dieťaťa a predstavuje jednu z jeho základných foriem života. Ide o spontánnu detskú činnosť, ktorej podstata spočíva v napodobňovaní a zobrazovaní ľudskej činnosti, poskytuje dieťaťu bezprostredné uspokojenie, radosť, uvoľňuje napätie, prináša pocit slobody. Okrem iného, deti vytvárajú neskutočné množstvo prác, čo svedčí o tom, že žijú v nádhernom svete fantázie. Vďaka ich dielam máme možnosť nazrieť do ich farebného sveta. My, zamestnanci materskej školy, sa preto usilujeme vcítiť do ich detského sveta a vyvolať v nich radosť a smiech, v čom sú nám nápomocné aj naše pani kuchárky, upratovačky a pán školník. Jedno dieťa je nesmelé, druhé až príliš aktívne. Jedno tichučké, druhé až príliš hovorčivé. I keď sa stretli ich najrozmaknutejšie povahy, ich srdiečka majú jedno spoločné, všetky chcú byť milované a všetky chcú rozdávať lásku. Detská dušička je veľká. Sú aj chvíle, keď ich nevieme až tak správne pochopiť. Vtedy nás svojou spontánnosťou dokážu strhnúť a my sa môžeme od nich tiež veľa naučiť. Ide o vzájomné obohacovanie sa a je to pre nás odmena za naše úsilie a citlivý prístup k nim. Deti sa učia vážiť si jeden druhého a navzájom si pomáhať. Naším cieľom je vytvorenie čo najlepších podmienok pre prirodzený rozvoj osobnosti dieťaťa, spokojný život a prípravu na vzdelávanie v základnej škole i život v spoločnosti. V našej výchovno-vzdelávacej činnosti nám ide o to, aby deti, ktoré navštevujú povinné predprimárne vzdelávanie, boli dostatočne pripravené, mali radosť z nových poznatkov a prejavovali záujem o nové informácie. Veríme, že sa nám to darí a prechod detí od hravého učenia k novým formám práce zvládnu bez väčších problémov. Záleží aj na rodičoch, ako usmernia prvé kroky svojho dieťaťa, ktorého povedú do školy. Veríme, že spolu dokážeme prekonať každú prekážku. Naším cieľom je, aby do prvého ročníka základnej školy prichádzali deti zrelé, plné očakávania, z túžby. Každý deň si odniesť nové zrnko vedomosti a radosti zo školskej práce. Materiálno-technické vybavenie v
v našej materskej škole je na veľmi dobrej úrovni. Postupne podľa finančných možností doplňame kvalitné hračky, detskú a pedagogickú knižnicu, učebné pomôcky, aj didaktickú a audiovizuálnu techniku. Pedagogická knižnica a detské knižnice materskej školy sú vybavené odbornou a žánrovou pestrou literatúrou, študijnými materiálmi, pracovnými zošitmi, inšpirujúcimi k využívaniu aj inovačných metód a organizačných foriem v prospech získavania priamych skúseností deťmi prostredníctvom zážitkového a sociálneho učenia sa s následným uplatnením v praxi. Zriaďovateľ nám do tried zakúpil na školský dvor aj nové hracie prvky, do tried interaktívne tabule, interaktívnu podlahu a modernú učebnú pomôcku edukačného robota Infinyho, prostredníctvom ktorého sa deti oboznamujú s programovaním aj za pomoci kódovacích kariet. Svoje skúsenosti sme následne prezentovali vo viacerých televíziách, ako aj v zborníku pod názvom Digitálne technológie a ich využitie v materskej škole. Počas výchovno-vzdelávacej činnosti pani učiteľky účelne využívajú telovýchovné náradie, náčinie, melodické hudobné nástroje, pomôcky na bádanie, ako je mikroskop, pinzeta, lupa, či učebné pomôcky na zlepšenie koordinačných spôsobilostí počas pobytu vonku. Materská škola disponuje aj 2 dopravnými ihriskami, ktoré sú prenosné a aplikujeme ich do edukačného procesu s cieľom posilniť bezpečnosť detí nielen v triedách, ale aj na školskom dvore. Okrem základného výchovno-vzdelávacieho procesu sa snažíme v spolupráci s rodičovským občianskym združením pri materskej škole pripravovať zaujímavé a vhodné podujatia, aby sme hodnotne naplnili život našich detí. V materskej škole sa už v minulosti podarilo začať novú tradíciu v spolupráci rodiny a školy, ktorá nie je jednorazovou záležitosťou. Ide o dlhodobé, pravidelné a plánované realizovanie aktivít, brigád, realizovanie projektov a obnovu interiéru ako aj exteriéru. Naším cieľom do budúcnosti je túto spoluprácu ešte viac kvalitňovať, aby sa na mimoškolských aktivitách mohlo zúčastniť čo najviac detí. Vážime si ochotu rodičov nájsť si čas pre svoje deti a odhaliť aj pôsobu dieťaťa v sebe. Veď toto býva najlepší recept na zdravý vzťah dospelých a detí. Možno by bolo vhodné viac sa na seba usmievať. Veď úsmevy je najlepší liek. Viac spolu komunikovať, pozdraviť sa, poďakovať a zo strany všetkých rodičov sa podieľať na aktivitách pre naše deti. V ich rozžiarených očkách si potom prečítame. Stálo to za to. Veríme, že ešte veľa detí v našej materskej škole prežije krásne chvíle detstva, pod vedením pedagógov, ale aj prevádzkových zamestnancov, pre ktorých je práca s deťmi nie iba povolaním, ale i poslaním. Naším cieľom je mať materskú školu plnú šťastných a zdravých detí, ako aj spokojných rodičov. Sme presvedčení, že počas ďalších rokov pocítime priaznivé účinky nášho spoločného úsilia a že škola bude napredovať minimálne tak progresívne, ako to bolo v predchádzajúcich rokoch, s dobrým materiálnym, ale aj technickým vybavením. Veríme, že naša materská škola je jednou z tých, ktorá preukáže naďalej svoje opodstatnenie a životaschopnosť. Je ako otvorená čistá kniha. Pero k nej máme vo svojich rukách. Máme šancu napísať ďalšie úžasné príbehy a ďalšie kapitoly.